udalosť. Inžinier Jozef Zlatňanský je vedúcim jadrovej bezpečnosti slovenskej elektrárne akciovej spoločnosti, členu skupiny Enel. Je absolventom Vysokej školy technickej v Bratislave a v predchádzajúcich rokoch pôsobil ako podpredseda úradu pre jadrový dozor a myslím si, že aj v tomto období pracuje aktívne v oblasti bezpečnosti jadrovej energetiky, nielen na úrovni Slovenskej republiky, aj na medzinárodnej úrovni. Pán inžinier, ste pripravení? Áno, som pripravený a ďakujem za predstavenie. Ja vám dám teraz slovo na úvodnú prednášku. Ďakujem veľmi pekne. Budem vám sprevádzať mojou prednáškou Janka Rašlová, kandidátka vied, ktorá sa rozhodla po strednej škole tiež sa venovať asi technickému odboru a neskôr nastúpila do Slovenskej elektrárny a spravila si aj dizertačnú prácu. A pracuje teraz ako špecialista v oblasti nezávislého hodnotenia jadrovej bezpečnosti. A je to moja kolegyňa. Tak mi veľmi pomohla aj s touto prezentáciou. Vidím, že je tu značné osadenstvo, neviem ako vás zaujať, lebo hovoriť o niektorých veciach tak, aby som vás zaujal na vašej úrovni. Mám určité predstavy síce, ale neviem, či sa mi ako naplňa. Uvidíme to. Ja som si pripravil takú krátku prezentáciu, ktorou by som vás chcel uviesť do problematiky vôbec výroby elektriny a energetiky ako takej, pretože energetika je jedným z takých dôležitých faktorov pre náš život a trvalo udržateľný rozvoj. My tu dneska sedíme a musíme si uvedomiť, že dneska práve v túto chvíľu 1,5 miliardy až 2 miliardy ľudí nemá prístup ani možnosť dostať sa k elektrickej energii. Takže ten svet je taký trošku nevybalancovaný. Počas môjho pôsobenia som 6 rokov pôsobil v Organizácii Spojených národov v Medzinárodnej agentúre pre atomovú energiu, kde som mal možnosť navštevovať aj rozvojové krajiny a energia sa stáva takým, by som povedal, kritickým bodom pre ďalší rozvoj mnohých krajín. Svoju prednášku, a chcel by som vo vás vyvolať určité, by som povedal aspoň vnútorné otázky, že čo nám to tu ten Zlatňanský rozprával a jak vlastne sa zamerať do budúcna pri pochopení tých zdrojov energie, som rozdelil na taký úvod, v ktorom by som vám chcel povedať o energii, čo je to energetika, čo je to elektrina, spôsob výroby elektriny a na Slovensku, ako v krajine, ktorá sa nachádza v srdci Európy, sa vzhľadom na klimatické podmienky a vzhľadom na rozvoj, ktorý tu historicky bol, tá elektrina vyrába rôznymi a najčastejšími spôsobmi, tak ako v ostatných 27 krajinách Európskej únie, alebo aj vo svete. Nebudem propagovať žiadny typ tej výroby tej elektrickej energie, pretože ja som tu nie za to, ani osobne mi neprisnáleží, aby som zastupoval nejakú, by som povedal, formu energie, ktorá sa už či už historicky alebo technicky vyvinula a je považovaná za preferovanú. Ja osobne vzhľadom na svoje skúsenosti a to, že žijem v tomto regióne a mám určité skúsenosti aj z ostatných európskych krajín, veľmi preferujem, aby bola dostatočnosť pre trvalý udržateľný rozvoj a tá dostatočnosť musí byť na vybalancovanom energetickom mixe, pretože každá z tých foriem má určité výhody a určité nevýhody. Ale tie výhody a nevýhody tiež spomeniem vo svojej prednáške. Tiež by som vám chcel povedať, že Slovensko je také trošku unikátne v rámci tých 27 krajín, patrí medzi 16 krajín z Európskej únie, ktoré využíva na výrobu elektrickej energie jadrovú energiu. Čiže to je jeden taký moment, pri ktorom by sme sa mohli pristaviť a očakávam, že vám to vyvolá nejaké otázky. No a na záver som nechal nejaké miesta na voľnú diskusiu, ale ja vás prosím,
Kedykoľvek ma prerušte a opýtajte sa, keď bude niečo nejasné, alebo máte iný názor a môžeme si ho vysvetliť, lebo kvôli tomu sme sa tu stretli. No, taká jednoduchá definícia, čo je to vlastne tá energia, aj neviem, ako ju označujete v škole, či ju označujete ja som bola, kedy končil strednú školu s maturitou v Zlatých Moravciach na gymnáziu Janka Krála, my sme si ju vtedy označovali tak tá energia je teda schopnosť buď fyzikálnej sústavy konať prácu, inými slovami, tá energia je potrebná pri každej činnosti, ktoré sa ľudstvo začalo vyvíjať od histórie. No a jedna z takých energií, ktorá súvisí s tým rozvojom, je elektrická energia, lebo keď sa prišlo na elektrickú energiu, tak sa zistilo, že táto forma tej energie sa bude asi najlepšie využívať a bude to najpohodlnejšie. Vznikol boom rozvoja priemyslu tým, že niekto si môže vlastne zasunúť elektrický kábel doma do zástrčky a môže pomocou tejto energie bude vytvárať hodnoty alebo môže sa dozvedať alebo si tam informovať sa, študovať a školy. Čiže táto forma energie sa stala jednou z takých foriem, ktorá je veľmi dôležitá. Dneska si nemocničné zariadenia bez elektrickej energie nemôžeme predstaviť. A preto som povedal, že v súčasnosti, keď tu my sedíme, ešte 1,5 až 2 miliardy ľudí nemá prístup, či už k zdravotnej starostlivosti alebo k iným veciam, lebo nemajú elektrickú energiu. Čiže je to jedna takých nebalancovaných vecí, ktorá je veľmi dôležitá na zabezpečenie rozvoja a udržanie, by som povedal, určitého stupňa aj civilizácie. No a potom sú to energie súvisiace s fyzikálnymi polami, bude elektromagnetická energia, svetelná energia, energia žiarenia. Skúsim ísť ďalej v tom. To som išiel naopak. Elektrina a energetika. Takže sme si povedali, že tá elektrická energia je jeden z druhov tej energie a možno ju meniť na mechanickú, tepelnú, svetelnú, preto som hovoril o tom ľahkom použití. No. Energetika je teda ten rozdiel medzi tým, že energetika ako taká je teda ten vedný odbor, ktorý sa zaoberá tým, odkiaľ tú energiu získať, ako ju spracovať a ako ju vyrobiť a premeniť na formu, ktorú teda ľudstvo bude potrebovať. No a tá elektrina, ktorá je taká najviac používaná, určite viete, že ľudovo sa povie, že to je elektrina, ktorá tečie, je to elektrický prúd, alebo je to tzv. Elektrina statická. Čiže môže sa dospieť k tomu, že vy, keď sa budete stretávať aj v budúcnosti, tieto formy sa rôzne využívajú. No a tu som si dovolil dať také zamyslenie, že asi pred 2500 rokmi si Gréci všimli, že pri určitom šúchaní takého kameňa jantár vzniká táto statická energia. Čiže tie korene, odkiaľ to ľudstvo začalo bádať vlastne, že budem mať niečo, čo mi bude pomáhať k rozvoju, začína veľmi dlho. No a koncom 18. storočia talianskí vedci, a možno, že ste sa učili na fyzike, Galvani a Alessandro Volta ako prví vyrobili elektrický prúd. A keď už bol vyrobený elektrický prúd, už chýbalo len veľmi málo k tomu, aby sme tu ten elektrický prúd, ktorý hovoríme elektrina, ktorá tečie, doviedli k jednotlivým užívateľom a začali ho lepšie využívať. No a tu som ešte spomenul, že pri energetických zariadeniach, to sú elektrárne, kde sa ľudstvo teda rozhodlo, budeme vyrábať tú elektrickú energiu,
určitých elektrárniach, začalo sa s vodnými elektrárňami, začalo sa s parnými elektrárňami, tak ten spôsob tej výroby sa šíri tak, že elektrická energia sa v točivých strojoch, tzv. Generátoroch, premieňa na tú energiu elektrickú, ktorú teda najviac využívame. No a teraz prejdem k tým elektrárňam, ktoré majú tie generátory. Jak som prešiel o tej statickej energii z tých 2500 rokov, keď šúchal niekto jantar na slnku a vznikla mu statická energia. Takže tie elektrárne rozoznávame v zásade, sú viaceré, ale v zásade, ja som to sa snažil spraviť tú prezentáciu teda s kolegyňou Jankou Rešlovou takým spôsobom, aby som vždy sa zameral na tie hlavné body, takže to sú tie tri. Elektrárne voláme ich fosílne palivo, na fosílne palivo tepelné elektrárne, to je uhlie, zemný plyn, ropa, najviac využívané, najviac v súčasnosti vo svete využívané. Účinnosť týchto zdrojov, premeny tej energie, keď niekde niekto vykope uhlie, tak je asi 40%, že tá energia, ktorá je v tej zemi, sa dostane do toho, do tej formy, ktorú ja spotrebujem, asi a 60% vlastne strácam. Tieto elektrárne majú svoje pozitíva a negatíva. Ja vám o nich poviem neskôr, tiež veľmi jednoducho. A potom je to zemný plyn, ktorý napríklad tu na Slovensku dovážame. 90% toho zemného plynu sa dováža najmä z Ruska, bývalého Sovietskeho zväzu, ale teda z Ruska. A takisto ako i ropa. Toto sú fosílne palivá, ktoré majú vyššiu účinnosť, lebo vieme vyrobiť tie elektrárne s vyššou účinnosťou, napríklad na plyn, tam sa dosahuje účinnosť až do 56% pri dobrých, moderných elektrárňach. No a majú tiež svoje výhody a majú aj nevýhody a poviem trošku neskôr. A to je práve to, kde ten... Tí ľudia, ktorí historicky vážia na jednej strane environmentálne dôsledky a sociálne dopady a všetky dopady ekonomické, balansujú, že ktorý teda ten zdroj má výhody a nevýhody a čo som ochotný ja ako Slovák, ja ako Európan, prípadne ja ako obyvateľ tejto planety akceptovať. No a potom je to jadrové elektrárne, ktoré majú jadrové palivo a to majú v rôznych formách. Naša prvá elektráreň na Slovensku, ktorá vznikla v rámci Československa pred viac ako 50 rokmi. V 57. bola vlastne založená prvá jadrová spoločnosť v Československu bývalom. Bola na tzv. Prírodný urán. Tieto novšie elektrárne sú na obohatený urán, čiže je tam veľká práca pridaná na spracovanie toho uranu. A tie používajú rôzne formy toho jadrového paliva, ale v podstate sa jedná o uran. Elektrárne využívajúce obnoviteľné zdroje energie, do ktorých zaraďujeme vodu, a máme na Slovensku 30% elektrární alebo zdrojov práve na vode založených. A to je našťastie k tomu, že máme jednu takú významnú rieku a to je rieka Váh. A potom máme slnko, ktorý sa postupne rozvíja a má svoje výhody a nevýhody, o ktorých povieme. Najväčšou výhodou slnka je, že je zadarmo a že je všade. A jeho nevýhodou je, že nikdy nevieme, kedy bude, kedy nebude. A vietor, ten... Takisto na Slovensku, bohužiaľ, v malej miere sa využíva a je to dané aj tým, ako Slovensko vyzerá, kde sú chránené oblasti. Biomasa, tiež by som povedal, oblasť, do ktorej Slovensko a slovenské elektrárne najviac investujú, pretože je veľmi dostupná na Slovensku. A naše posledné investície do biomasy boli v elektrárni Vojany a v elektrárni Nováky sa pripravuje.
aby sa spaľovala biomasa namiesto toho uhlia, pretože biomasa je obnoviteľná. Má však svoje nevýhody, ktoré vám tiež ukážem, ale výhodu som vám povedal. No a potom je to geotermálna energia, ktorá samozrejme na Islande má obrovskú možnosť využitia, alebo v iných regiónoch, ale aj u nás sa využíva zatiaľ len v kúpeľníctve, na ohrev teplej vody a prípadne sa vytesňujú kotolne tam, kde je možné využiť túto geotermálnu energiu. Toto je asi taký základ tej tepelnej elektrárne. Čiže v kotli si to, neviem, ako ste mali prednášky o energetike, ale v podstate tu je vidno ten základný cyklus, kedy sa z uholného hospodárstva to uhlie strekuje do kotla, kde sa to uhlie spaluje a tie spaliny sa vlastne odvádzajú potom z kotla buď komínom a druhá časť spalín sa odvádza tzv. Struskovodom. No ale princíp celého je, že v tejto rúre koluje voda. A tá voda sa zohreje na parametre až 500 stupňov Celzia a tá para, ktorá vzniká z tej vody, nám roztočí turbínu a to je celý princíp. Čiže celý princíp bol vymyslený tak, že para je tá energia, ktorá vzniká spaľovaním toho fosílneho paliva, aby nám roztočila tú turbínu, ktorá následne roztočí generátor a vznikne nám elektrická energia na požadovanej úrovni a požadovanej kvalite, ktorú potom môžeme ako využívať. No a celý ten cyklus je doplnený jednou vecou, ktorú všade vidíte, keď cestujete aj po Slovensku, aj po iných krajinách, či už po Nemecku, alebo kde, lebo Nemecko má more len na jednej strane, takže tam je chladiaca väža, lebo vy tú paru potrebujete skondenzovať, aby ste ju znovu mohli prehnať týmto čerpadlom do toho válca. A ako ju skondenzovať, tak keď ona odíde z turbíny ako para, ktorá sa už nedá využiť, tak ju treba ochladiť. A ten chladiací okruh je tvorený takým jednoduchým systémom, že je chladiaca väža. A tí, ktorí nie sú znali, že prečo tá chladiaca väža chladí, tak ona je založená na takom jednoduchom princípe, že ona tuto dole má otvor a je to obrovský komín, ktorý vlastne ťahá ten vzduch komínovým efektom hore, čím ochladzuje tú vodu, ktorá je privádzaná sem a potom ako dážď spúšťaná dole. No a tá ochladená voda je potom znovu čerpaná do toho kondenzátu a znovu ten okruh sa rozbieha. Čiže toto je taký základný princíp, ktorý som vám chcel povedať a trošku som bol na pochybách, či vám nehovorím niečo, čo ste sa učili a poviete si, čo nám to tu ten vypráva. No a ten princíp ďalšej elektrárne... Tak prv si dáme výhody. Výhody, schopnosť dosiahnuť ten stav prevádzky a pripojiť sa do energetickej siete veľmi rýchlo. Toto je veľká výhoda fosílnych, najmä plynových elektrární. Viete dobre, že v sobotu, nedeľu sa nepotrebuje toľko elektrické energie, alebo sa nepotrebuje cez obe toľko elektrické energie, okrem krajín, kde sa už klimatizácia rozbehla, ako Spojené štáty a podobne. Tak vtedy je potrebné niektoré zdroje odstaviť a tie zdroje nabehnúť. Fosílna elektráreň, či je to uholná, alebo to elektráreň na plyn, alebo na mazut, tá sa dá veľmi rýchlo spustiť a veľmi rýchlo odstaviť bez toho, že by boli nejaké problémy, pretože dáte plyn, povedzme, zapalíte plyn a za veľmi krátku čas vám sa roztočí turbína a roztočí generátor. Tam nie sú potrebné, to je obrovská výhoda týchto elektrární. Pomerne nízke investičné náklady, čo je dneska nízke? Pomerne nízke investičné náklady na výstavbu, pretože pri tých fosílnych elektrárniach, a teraz najnižšie by som povedal tie plynové, vám stačí skutočne nakúpiť niekde na svetovom trhu zariadenie a poskladať tú elektráreň a máte veľmi rýchlo postavenú elektráreň, pokiaľ dostanete všetky povolenia životného prostredia a podobné veci a súhlasy na výstavbu.
je dosť vysoká účinnosť elektrárne. To je obrovská výhoda pri plynových elektrárniach. Dneska sa robia paroplynové cykly, kde sa tá vlastne ešte spotrebováva tá jedna časť tej energie, ktorá odchádza pri spálení toho plynu. Čiže sa vymyslel taký cyklus, ktorý je veľmi efektívny. Jednu paroplynovú veľkú elektráreň máme v Bratislave a táto paroplynová elektráreň práve tým zdvíha tú účinnosť, že okrem toho, že vyrobí tú elektrickú energiu, tak to menšie teplo, ktoré jej zostane, nejde sa chladiť, ale sa využíva na teplú vodu, čiže používa sa na dodávku tzv. Vykurovacej vody alebo technologickej teplej vody. Tým sa zvyšuje veľmi účinnosť a ako som povedal, účinnosť je až do 50%, 53%, u niektorých paroplynových 56%, z toho, keď počítam, že som si zobral zo zeme plyn a ja ho premieniam na elektrickú energiu. Nevýhody sú vysoké prevádzkové náklady. Dneska plyn stále stúpa a vy keby ste tú elektráreň držali v základnom režime, tak vlastne za 10 rokov, 15 rokov vám predbehne v nákladoch tú takú drahú elektráreň, ako je jadrová elektráreň. Pretože tie plynové náklady sú veľmi vysoké. No a potom produkujú veľké množstvo CO2, najmä uholné elektrárne a na mazutové elektrárne. A CO2 sa stáva v súčasnosti jedným z takých záležitostí, ktorá nám ovplyvňuje oteplenie zemegule a ktoré nám ovplyvňuje aj život na Slovensku a ktoré nám ovplyvňuje vôbec aj prírodu. Takže toto sú také nevýhody týchto zdrojov. Keď idem ďalej, toto je jadrová elektráreň. A keď sa pozriete na tú jadrovú elektráreň, táto časť tej jadrovej elektrárne je taká istá. Takisto ide túto para od niekaľ, toto ide z parogenerátorov, nie ide z kotla. Toto je jadrová elektráreň, ktorá sa nachádza v Mochovciach. A táto elektráreň, ten istý typ sa nachádza aj v Bohuniciach. Čiže tu z takých parogenerátorov, ktoré sú vlastne pri tej predchádzajúcej elektrárni kotol, tak tu ide para a tá para sa tu prehrieva a ide na 3 stupne turbín. A znovu, keď prejde tou turbínou, tak sa musí ochladiť, tak ide schladiací okruh z tej veže. Trošku táto schéma vyzerá komplikovanejšie, ale je to v zásade to isté. Generátor sa roztočí a dodáva sa elektrická energia. Tá ochladená voda sa vracia, aby sa znovu pustila do toho parogenerátora ako voda a ona sa tu ohreje na 300 stupňov Celzia, trošku menej ako v tej elektrárni, ktorá je na fosílne palivá. A toto sa volá sekundárny okruh. Ten primárny okruh je tvorený vlastným reaktorom, kde toto žlté sú palivové články. Vnútri tohto reaktoru je voda. Obyčajná voda, demineralizovaná voda. A tá voda sa zohrieva pod obrovským tlakom 12,5 megapaskalu sa zohrieva. A ako voda ide do toho parogenerátora, tá prehriata, tu odovzdá teplo a toto sa volá zasa táto slučka, ako ju teraz kreslím, sa volá primárny okruh. A je veľmi dôležité, lebo tu sa nachádzajú radioaktívne látky, oddeliť ten primárny okruh od toho sekundárneho okruhu. Čiže ten princíp, nič nového sa nevymyslel, namiesto uhlia, sa namiesto toho kotla sa postavilo vlastne takýto reaktor a to palivo sa dalo ako do... Toto by som vám mohol asi ukázať, že jeden vagón paliva je asi... Toto je jeden uranový článok, jeden malý uranový článok a jeden vagón paliva sa vydá takú energiu ako tento jeden uranový článok. Toto si niekde... Dajte kolova, kto má veľké vrecko, nech si to schová do vrecka. No a takže, aspoň vidíte, že tá jedna tabletka sa rovná asi, takže v tom je tá jadrová energetika. Prečo tá jadrová energetika začala v 50. rokoch oslovovať v roku 1942, teda Enrico Fermi na Chicagskej univerzite prvýkrát spustil reťazovú reakciu a nasledoval v 50. rokoch prvé elektrárne, prvá bola v Anglicku, neskôr v Sovietskom sveze, ktoré začali využívať ten efekt toho uránu na
na vývin tepla pomocou tzv. Tepelných neutrónov. Výhody jadrovej elektrárne sú, že je palivo dostupné a prinášajú stabilitu do energetickej sústavy, pretože oni dokážu ísť v tom základnom zaťažení a väčšinou tej elektrárne na západe sa, keď hovorím na západe, myslím Spojené štáty americké a časť západnej Európy, sa povedzme 2 roky ani neodstavujú, stále idú rovno. U nás sa každý rok kontrolujú, tak prechádzajú takým ročným cyklusom. Prinášajú, majú minimálny vplyv prevádzky na životné prostredie, pokiaľ sú dodržané základné bezpečnostné princípy, samozrejme, keď sa vrátime teraz k Fukušime alebo k Černobylu, tak majú minimálny vplyv na životné prostredie, pretože nevypúšťajú žiadne strusky, ako je hrádza strusky v Novákoch, nevypúšťajú CO2 ani popolček. Použité palivo je po prepracovaní možno znovu použiť. Toto je veľmi dôležitý aspekt, ktorý sa študuje teraz pre budúci rozvoj. A nevýhody, vysoké investičné náklady, lebo jadrová elektráreň sa enormne predražuje, veľké povolenia, sú tam utopené veľké peniaze, mnohé roky, koľkokrát sa zastaví ten proces, pretože sa nájde nejaký nový aspekt, ktorý vplýva na životné prostredie. Čiže sú tam vysoké investičné náklady a nevýhodou je, že oni nemôžu byť nabiehané tak, ako som vám hovoril, tá plynová elektráreň alebo tá vodná elektráreň. My máme najkrajšiu elektráreň na Slovensku a to je prečerpávacia vodná elektráreň Čierny Váhod, z ktorej, keď vidíte hore na kopec na tú prečerpávacú nádrž, vidíte za pekného počasia celé Tatry. A z tejto nádrže, do tejto nádrže sa len načerpá voda, spustí sa dole kanálom, takých elektrární je dosť v Rakúsku, pretože tam sa topia ľadovce a vytvárajú sa určité takéto jazera, pomocou potrubí sa spúšťa dole voda. Takéto elektrárne dokážu nabehnúť za 7 až 13 sekúnd na obrovský výkon, ale nedokážu ísť dlhšie ako 2 hodiny. Potom sa im minie tá voda z tej hornej nádrže. Čiže tieto elektrárne sa len využívajú ráno, keď je špička, tak sa to spustí, aby na Slovensku každý, keď sa začne ráno umývať alebo si zasvieti a zapnú stroje o 6. vo Volkswagene, tak aby sa tá špička vykryla. No a potom cez obed, keď sa už tak nič nedieje, táto elektráreň a takisto v noci, vlastnými čerpadlami pomocou elektrickej energie si načerpá vodu naspäť do tej nádrže hore. Tieto sa používajú ako doplnok tých jadrových elektrární, lebo tieto nedokážu. Tieto dokážu sa odstaviť rýchlo, ale rýchlo sa ako spustí. To nabiehanie trvá aj celý týždeň. No a potom je tu jeden problém. Jeden problém slovenský a jeden problém európsky. Slovensko ako prvá krajina v regióne vyriešila problematiku stredne a nízkoaktívneho odpadu, a je na Slovensku v lokalite Mokovce sklad na všetok nízko a stredne aktívny odpad z celého Slovenska a to je povolenie alebo licencia na toto úložisko je na budúcich 300 rokov. To je takéto sa nepodarilo v okolitých krajinách v regióne a v mnohých európskych krajinách. Tam sa dáva odpad nielen z jadrových elektrární, ale aj z nemocníc a z školstva, výskumu, priemyslu. Všetok jadrový odpad alebo radioaktívny odpad je tam možno uložiť, pokiaľ splňuje tie limity tzv. Nízkeho a stredne aktívneho. Nie je v Európe vyriešený problém s vyhoreným palivom, ktorý sa považuje za tzv. Vysokoaktívny radioaktívny odpad. A prvé teda riešenie sa črtá v roku 2013 vo dvoch európskych krajinách, a to je Švédsko a Fínsko, ktoré už postavili tieto úložiska v žulnom podloží, ale ešte nie sú v prevádzke. Toto je len tak na znázornenie, že tá jadrová elektrárne je veľmi komplikovaná. Je komplikovaná, toto je napríklad jadrová elektrárne v Mochovce, kde ten reaktor je vlastne maličké zariadenie, keď si predstavíte tú obrovskú sálu.
je maličké zariadenie a toto žlté celé, čo tu vidíte, takto ohraničené až s týmto, toto je kontejnment. Čiže naše kontejnmenty, ktoré sú naplnené v týchto žlaboch vodou, sú jedným z tým dôležitých zábran bezpečnosti, aby v prípade nejakého udalosti nedošlo k tomu, čo došlo vo Fukušime alebo v Černobile. Zásady pre bezpečnosť, a keď máte otázky, tak povedzte, lebo ja hovorím to jadrovú energetiku, vám dám trošku. Tak zásady pre bezpečnosť sú asi také, že sa hovorí o ochrane do hĺbky. Prv sa musí spraviť, ten urán sa musí zviazať do niečoho. Ja som vám rozdal dve uranové tabletky. On je zviazaný do takej tabletky. To sa hovorí, že je zviazaný do matrice. Potom je to palivový článok, ktorý je obalený, aby neprenikli radioaktívne produkty v obale. Si to predstavte ako takú tyčku, asi takto hrubú, ktorej je povlak zo zirkoniobu a vydrží 800 stupňov Celzia. Keď je to väčší, ako napríklad, keď sa to začne taviť, ako sa to začalo taviť vo Fukušime, tak ten obal sa nevydrží tú teplotu, roztaví sa. Preto je tu reaktorová nádoba, to je tretia bariéra, ktorá by mala udržať ten únik štiepných projektov, produktov. A potom je tu štvrtá bariéra a to je ten containment. To je ten tu v našom prípade označený tak komplikovanou žltou farbou. Takže všetko je jasné zatiaľ. A... Prosím? Tento, to je dobrá otázka, tento náš containment v Mochovciach, tieto steny sú hrubé 1,5, sú to železobetónové a sú hrubé 1,5 metra betónu a železa. Dôvod je jeden, že keby došlo napríklad k seizmickej udalosti alebo by došlo k takzvanému utrhnutiu, tu je, lebo tu je rúra, a utrhne sa vám to potrubie, tak predstavte si uzavretý hrniec doma, tak tá para vyfučí a vznikne obrovský pretlak. Tá para, ktorá vyfučí z toho reaktora, má, kde je tlak 12,5 megapaskalu, tak by mohla spôsobiť zbortenie tých staviek, preto je tá hrúbka tých stien 1,5 metra. 1,5 metra vypočítané na ten najvyšší tlak. A druhá taká zásada je, že v súčasnosti, ak sa po 11. septembri z 2001 v Spojených štátoch amerických, keď náš domnievaný Usama Bin Laden pustil tie lietadlá na dvojičky, zmenila situácia v oblasti bezpečnosti a ochrany, tak je potrebné zabezpečiť takéto citlivé zariadenia aj proti nejakým prípadným útokom. Napríklad v tomto prípade je to útokom lietadla. Toto je vysoké tak 14 metrov. No a tieto, toto sa volá plynojem, to je vysoké 40 metrov. A tu sú, toto sa volá barbotážna väža, kde tento systém kontejmentu je taký, že tá para prefúkuje cez vodu na každom žlabe, aby sa očistila a potom sa tá para, ktorá vznikne, usádza tu. V mnohých iných krajinách ste videli iné kontejmenty. Oni sú vidno z diaľky a vyzerajú len takýto dom. Ten dom je taký, že on je tiež pripravený vydržať ten tlak, ale nemá to prebublávanie cez tú vodu, väčšinou tie kontejmenty. A tých kontejmentov, asi takto vám to poviem, že vo svete je 444 jadrových elektrární a dneska, keď tu sedíme, tak 134 z nich, 134 minus 8, ktoré odstavila pani Merkelová po Fukušime, sú v Európskej únii. Áno, 6 je vo Švajčiarsku navyše. Alebo Švajčiarsko nie je členom Európskej únie. Čiže týchto 134 reaktorov dneska pracuje a
koncepciu toho containmentu takéhoto v Európskej únii majú 4, 6, 8, 8 elektrární. Iné majú inú koncepciu. Fíni majú napríklad takýto istý reaktor Lovizu, presne tento istý, ale oni nepostavili takýto containment, alebo postavili takýto a namiesto tej vody tu dali ľadové kondenzátory. To znamená, že keď tá para vyfúkne, aby sa ochladila, tak neprebúbláva cez vodu, ale má tam ľadové kondenzátory. Takže ešte raz, 440 elektrární v súčasnosti pracuje vo svete, z toho 134 v Európskej únie plus 6 vo Švajčiarsku. No a dneska je odstavený, dočasne povedala pani Merklová, 8 reaktorov, ktoré boli najstaršie v Nemecku a mali iný dizajn, mali podobný dizajn, ako má Fukushima. Toto je slnečná elektráreň. Slnečná elektráreň budúcnosť, ale slnečná elektráreň je jednu z najväčších slnečných elektrární na svete. Slovenské elektrárne sa stali členom skupiny Enel. Skupina Enel je druhý najväčší výrobca elektrickej energie v Európe. Prvý je Electricité de France a potom je Enel. Skupina Enel má aktivity viac ako 29 krajinách vo svete, počínajú Spojenými štátmi americkými po Rusko. Možno, že je tam aj nejaký taký slide jeden. A prečo to hovorím? Lebo stavia najväčšiu slnečnú elektráreň na Sicílii. Slnečné elektrárne sa začali budovať v Spojených štátoch amerických, v Španielsku, ale skutočne ako elektráreň. To znamená, nie je to, čo vidíte, že zbiera fotovoltaika, premieňa priamo fotovoltaika na malé limitovanú elektrickú energiu, ale vybudovať väčšiu niekoľko megawattovú elektráreň na základe odrazu slnka od pola, ktoré je pole vytvorené zrkadlami, do jedného centra, kde sa podobným systémom, ako sme videli u jadra alebo u fosilných palív, prehreje voda, ktorá je tam prinášaná čerpadlami znovu z tej chladiacej veže. Vytvorí sa para dostatočne veľká na to, aby nám roztočila turbínu generátora, už sa ide ďalej. Čiže sú, stále ľudstvo báda, že toto by mohla byť náhrada, lebo problém oproti, výhoda oproti ostatným, že toto je zadarmo. Áno, toto je zadarmo. Žiadne kopanie do zeme, žiadne úrazy baníkov, žiadne problémy s radioaktivitou, toto, no tak trošku sú tu problémy tiež s radioaktivitou, tak toto je žiarenie, áno, lebo máme kozmické žiarenie a tiež je tu určitá dávka radioaktivity. Takže toto je asi ten celý princíp, ale v súčasnosti na Slovensku toto sa nestavia. Áno. Na to potrebujete aj určitú geografickú polohu, či je to púšť pri Mexiku v Spojených štátoch amerických, alebo je to Španielsko, kde je podobná elektráreň, alebo je to Taliansko a južné krajiny. U nás sa viac využíva fotovoltaika. Viete o tom, že začal ten boom obrovský, pretože fotovoltaika začala byť štátom subvencovaná. To znamená, keď sa dneska predáva 1 MWh, jej tržná hodnota je 50 eur, tak keby ste si postavili panel na výrobu fotovoltaiky na Slovensku, dostanete minimálne 9 krát toľko od štátu, dostanete 280 alebo koľko eur za 1 MWh. Takže to je, štát sa snaží podporovať určité formy, ktorých vie, že aj tu by sme mali ako zlepšiť výrobu a mnoho investorov sa pustilo do takýchto projektov. Idem dozadu, idem dopredu. Výhody, všade dostupná, palivo je zadarmo. Minimálny vplyv prevádzky na životné prostredie bez CO2 v podstate. Nikto sa teda ešte nezamýšľal, ako likvidovať tie slnečné elektrárne. To príde následne, lebo vždy ľudský rozvoj je založený na tom, že tie odpady nechám na niekoho iného. Takže veľmi krátko, to sú nevýhody. Tuto som pripravil emisie oxidov dusíka, kde vidíte veľmi dôležité, že to uhlie je vysoké na emisie dusíka a biomasa prekvapivo.
emisie tuhých znečišťujúcich látok. A toto sú taká tabuľka, ktorú budete mať dostupnejšiu. No a tu je rizikovosť jednotlivých zdrojov. Tu sa zastavím aspoň na pol minúty. Čo je to rizikovosť? Ja dostanem kilowatt hodinu. Ja si potrebujem elektrickú energiu na chladničku, alebo ja potrebujem elektrickú energiu na internet. A toto je spočítané, dobre, chceš kilowatt hodinu, a toto je asi riziko, ktoré z toho vyplýva pre ľudstvo. To znamená, sú spočítané úrazy, koľko ľudí zahynulo pri tom, tzv. Fatálne úrazy, a sú dopady na životné prostredie, či na flóru, faunu, vtáctvo a podobne. Tak ako vidíte, veľmi rizikový je samozrejme ropa a veľmi rizikové je uhlie. Rizikové sú práve preto, že ich získavanie a vlastne aj prenos pri rope je veľmi rizikový, ten prenos, a my dobre viete, čo sa stalo v Mexickom zálive a predtým spoločnosť Exxon. No a potom sú to ďalšie zdroje. Čiže keď sa pozriete, tieto body sú menej rizikové, a to je solárna, fotovoltaika, voda a jadrová energetika. No, tu je životnosť palív v rokoch, je pre budúcnosť veľmi dôležitá. Vzhľadom na to, že ste mladí, tak by ste sa mali nad tým zamyslieť, že uhlia podľa svetového zdroja odhadov máme tak na 150 rokov pri súčasnej spotrebe, oleja máme tak na 50 rokov, plynu máme na 50 rokov a uránu, keď ho budeme využívať tak ako teraz, tak ho máme na 150, keď ho začneme používať v rýchlych reaktoroch, tak ho máme do nekonečna. Takže toto je asi taký ako prehľad, a toto sú vlastne výskumy, ktoré sa robia na rôznych jadrových elektrárniach, vzhľadom na to, že ten posledný graf ukázal, že keď sa začne využívať iné fyzikálne vlastnosti toho jadrového paliva, tak tie zdroje sú takmer nevyčerpateľné. Toto je na záver taký prehľad výroby. Povedal som na začiatku, najviac energie sa vyrába z uhlia, červené, potom sú to ropa, modré takisto, a modré sú obnoviteľné zdroje, kde patrí aj vodná energia, takže vidíte, ten podiel je vysoký a zvyšuje sa, no a to jadro takto stabilne doplňuje ten energetický mix. Takže to by bolo ešte o Slovensku, keby mal niekto záujem. My sme takmer na balanci medzi exportom a importom. Vidíte, že spotreba po kríze klesla takmer o 7%. No a po dostave Mochoviec sa staneme malým exportérom. Toto je to Slovensko. Ako som vám povedal, jadrová elektráreň Mochovce, jadrová elektráreň Bohunice, veľká jadrová, pardon, fosílna elektráreň na uhlie vo Vojanoch, ktorá je dosť drahá, tak sa využíva veľmi málo. A potom je tu veľká elektráreň na báze uhlia v elektrárni Nováky. No a toto sú naše vodné elektrárne, je ich 34. Plus Gabčíkovo na Dunaji. Toto je taký sumár tých vodných, a dôležité je, že 70% energie sa u nás vyrába na Slovensku bez emisií skleníkových plynov. Toto je posledná investícia slovenských elektrární, toto je fotovoltaické pole v lokalite Mochovce, ktoré bolo spustené do prevádzky 1. decembra tohto roku za týmto kostolíkom a je napojené na mochovecký zdroj. No a tu je podiel zdrojov výroby elektrickej energie v roku 2010. Ako vidíte, že tých 67% na Slovensku sa vyrobilo z jadrovej energetiky, z jadrových elektrární. Vodné diela vzhľadom na vodu veľmi závisia od vody a od toho, ako sa topia snehy v Rakúsku, tak tie sa využívajú maximálne, najmä v jarných mesiacoch, tak vyrobili 11% Gabčíkovo a 11% všetky vodné, ostatné vodné diela.
No, toto som už hovoril, že tu my sme Slovensko a sme členom takej obrovskej veľkej skupiny NL, ktorá má akvizície a aktivity po svete. Dobre, takže to by som asi skončil a by som, trošku som to možno dlho vyprával. Ďakujem pekne, ale asi to bolo potrebné.